Máte radi hotdogy? No, tak tento budete totálne zbožňovať, pretože presne toto je ten najchutnejší, ktorý ste kedy ochutnali. Zmiešaj múku, soľ, papriku, korenie a vodu. Pridaj kyslú kapustu a vypraž do chrumkava. Narež si tieto neskutočné cheddarové párky s jalapeňos. Opeč plátky slaniny a potom aj párky. Vyber na utierku a nechaj odkvapkať prebytočný olej. Priprav si hotdogové rožky, odrez ich vršky, vystel plátkami cheddaru a daj zapiecť. No a to je celé. Rozpečené rožky naplň chrumkavou kapustou, vynikajúcou slaninkou a pikantným párkom. Navrch pridaj domácu majonézu, nasekané jalapeňos a jarnú cibuľku, ktorá mu dodá trochu na čerstvosti. Na záver vezmi hotdog do ruky, ochutnaj a priprav si vreckovky, pretože táto prasárnička ťa chuťovo aj citovo totálne rozseká. Recept a suroviny nájdeš na rohlíku. A nezabudni na tie párky, lebo popravde iné ti tú parádu v tomto hotdogu neurobia.